Prečo potrebujete môj čln, otázka? Dobrý deň, volám sa Česmír Kemsuri. Pán Kemsuri, k veci. Tu, močiari, leží zácná kosť. Potrebujem ju nájsť a vy mi v tom pomôžete. Aká je to kosť? Musíme tú kosť nájsť skôr, než oživí dávnejšieho tvora. Kto vie, čo sa na dne močiara nachádza? Jedovaté hady, brekeky, stovky mŕtvých, a kto vie ešte čo. Fakty, nefakty, vypíme si tekílu. Menhar, čo myslíš? Asi kraken. Musíme ujsť. Kde je Marty? Thank you.